Ahojte, zdravím vás z Pilexu. Dnes by som vám chcel predstaviť novú turistickú obuv Hoce. Turistická a tréningová obuv od nášho overeného výrobcu CXS. Zvršok je z lícovej kože. Topánka disponuje veľmi praktickou zosilnenou okopovou špicou. Navyše tu nájdeme zosilnenie rovnakou odolnou gumou aj pozdĺž achilovky. Horný okraj zvršku je z priedušného mesh materiálu pre ešte väčšie pohodlie. Komfort doplňa textilná počívka kombinovaná s vodeodolnou membránou CX Shield a TPU filmom. Naozaj vysokú úroveň pohodlia podtrhuje anatomická vložka Ortholite. No a nakoniec obuv disponuje dokonca ešte aj reflexnými doplnkami. A nezabúdajte, či už chcete niečo do hôr alebo pre prácu, sme tu pre vás. pilex.sk. Čaute.